Toto je Sabina Plaváková. Ahoj, Sabi. Ahojte. Sabi, teba som sa chcela opýtať na rok 2015, aký pre teba bol? Tak, čo sa súťaženia týka, to bol um, si myslím taký ťažší rok, asi jeden z najťažších, ktoré som doteraz mala. Ale tak uh, myslím si, že celkom nakoniec som to fajn uh, ustala, Tá jar bola uh, lepšia výsledkovo, aj keď uh, tiež taká náročnejšia príprava, keďže som išla z také horšej objemovky, čo už som sa ten rok vyvarovala, uh, čo si myslím aj poznať. No a tá jeseň uh, bola taká, aká bola, ale som rada za tie výsledky. Uh, blíži sa Arnold Classic, ty sa tam chystáš. Minulý rok si tam mala veľmi pekný výsledok a absolútne víťazstvo ti len trošku ušlo. Aké máš teraz očakávania? Tak očakávania sú veľké, lebo tak už keď človek niekde vyhrá, tak nechce skončiť horšie, to by som klamala. Ale tak určite by bolo veľmi sklamanie, keby som sa nedostala do tej šestky. Takže celý aj Rozvrh plánový robím proste tak, že v piatok je to finále a dúfam, dúfam, že to finále to minimálne bude, naozaj by ma to veľmi mrzalo, keby nie. Ale tak určite môjim cieľom pre najbližšiu dobu a ten najväčší cieľ je získanie tej profikarty, takže robím všetko preto. Viem, že tá forma tento rok je úplne iná, budem, budem asi viacej seknutejšia, dúfam, že to neprepálim a že sa to bude páčiť aj v Amerike. Dobre, a ja ti držím palca, aby to tam vyšlo, ale môže sa stať, že to nevíde a pôjdeš ešte ďalej za amatérov, na ktoré súťaže sa chystáš. Uh, tak ďalej je to nominačka na Slovensku juniorky 16. Myslím, apríla v Trenčine. Uh, potom určite majstrostva Slovenska žien uh, nominačka a tým pádom by som sa ráda nominovala na Európu. To by bola už pre mňa, si tuším, ak dobre rád tam štvrtá Európa veľmi rada sa vracam na tú súťaž, takže zase, aj keď to bude tam štvrtý, ak teda sa nominujem, ak by to bolo štvrtýkrát, určite tam nepôjdem nerada, práve naopak. OK, Diamond Cup? Uh, Diamond Cup, uh, podľa, podľa všetkých výsledkov, tak sú tam, sú tam uh, dve, dve prokarty, je to veľká šanca, ale stále strašne váham. Uh, uvidíme, ako budem vyzerať v Mai. Všetko sa už rozhodne tak na tú poslednú chvíľu, podľa tej Európy teda. Uh, ak by som už bola moc prepalna, nechcem spraviť to, čo po, in, po iné roky fakt uh, ťahať to príliš dlho by bolo na okor formy a s tým, že ak uh, by sa mi podarila um, tá jara, aspoň tak ako úspešne zvládnu, nerada by som bola, aby to potom na tom Diamonde nejak už zle dopadlo. Určite nie Olympia Amatéra v Španielsku, tu som dávno vypustila, to už je naozaj dlho a potom vlastne, keby sa nepodarí tá prokarta, tak na jesenie Arnold Classic v Madride a to je súťaž, ktorú som neabsolvovala, takže asi by som sa tam <laughs> objavila. OK. Uh, minula som sa Bab pýtala, že koľko pribrali v zime. Ja sa tu pýtam kvôli tomu, aby bežné ženy vedeli, že my tiež nie sme celoročne vyrysované. Aký je u teba rozdiel váhový off-season a v sezóne? Väčšinou je to tých 5 kg. mám taký tom, že tých 5 kg som zvládla za Vianoce, pretože to vtedy to bolo celkom také, že fajn. A ten Vianočný týždeň bol pre mňa taký, že som si povedala, že ešte si môžem dopriať, aj ja som si dopriala. A tento rok naozaj som začala ako bežný smrteľník od prvého prvý, <laughs> takže a naozaj to držím, takže uh, bolo to také, tento rok nie až také hrozné, ale mala som už aj väčší, väčší váhový vykyva, to bolo práve ten minulý rok, ktorý som spomínala, tam bolo to všem ma nejakých 8 kg, takže bolo to dosť poznať. Mm -hmm. To už nebolo dobré, zle sa to aj stiahuje. On ten ideál do tých 4 chýl je to také úplne, že to ide ešte úplne fajn, ale už to netreba preháňať extrémne. Ok, ja som ťa dnes videla, musím povedať, že vyzeráš naozaj skvelo. Z malých bikín si sa mi páčila najviac. Držím ti palce, aby ti vyšla tá prokarta, nie na tú prvú šupu. A ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ahojte. Toto bola Sabina Pleváková, ja som Saskia Caková, si za tým East Labs. Ahojte.